Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, ktoré bude o už neúplne základných reproduktoroch, takže sa bavíme o reproduktoroch strednej triedy. Máme tu zástupcu z Nemecka, je to Canton Taunus 90, potom tam máme KEF R7, no a Monitor Audio Silver 500. V tomto videu sa pozrieme, ako sa tieto reproduktory navzájom líšia, hlavne po zvukovej stránke. Tak sledujte. Dizajnom sa samozrejme tieto reproduktory veľmi líšia, ale čo je veľmi podobné, tak je ich vnútorný a vonkajší rozmer, a to práve z toho dôvodu, že sú vlastne vo veľmi podobnej kategórii. Možno ste si všimli, že práve najväčšie meniče má Monitor Audio Silver 507 generácie a následne za ním sú to Cantony a potom úplne jemne menší rozmer meničov má potom KEF R7. Všetky reproduktory majú veľmi pekné spracovanie. Je to celkom samozrejme, keďže sa jedná o strednú triedu. Štruktúra dýhy je veľmi pekná, rovnako ako aj hrany. Veľmi pekne vyzerajú Taunusy aj v čiernom lesku, ktorý máme v štúdiu na modeli Taunus 30. Meniče sú uchytené spredu a skrutky sú schované za krytkami, ktoré sú pravdepodobne hliníkové. Všetko pôsobí u Cantone hodnotne. Podstava chráni reproduktor napríklad pred automatickými vysávačmi a slúži na dýchanie reproduktoru, keďže má spodný bas reflex. Nožky u KEFu a Monitor Audia sú celkom pekné. Najviac sa mi páčia tie u Silver 500. Sú praktické, pretože majú zo spodnej strany gumu, do ktorej môžete ešte namontovať hroty. U KEFu máte možnosť hrotov a misiek. Keď však potrebujete reproduktor posúvať, tak to chce dávať veľký pozor. Ako náhle sa miska stratí na nerovnej podlahe, tak vám tieto ostré hroty KEFu pekne poškriabu podlahu. Najlepšie je ťahať reproduktor za nohy. To funguje. U všetkých modelov je mriežka magnetická, čo odpovedá cenovej kategórii. Hlak je celkom pekný a moc tomu nie je čo vytknúť. Čo sa týka vzhľadu meničov, tak ide Monitor Audio a Canton klasickou cestou, kde je menič pekne vidno. U monitoru sú meniče uchytené zozadu a u KEFu spredu ako u Cantonu a sú zakryté krytkou. KEF má podľa mňa najelegantnejší vzhľad, pretože je všetko v jednej farbe a tak R7 pôsobia nenásilne napriek svojej veľkosti. Zadná strana odhaľuje, čo je štandardom tejto cenovej kategórie, čím je možnosť použitia by-wire alebo by-amp pripojenia. U Taunusu a Silverov je to klasická pozlatená prepojka a u KEFu úprimne boh vie. Máte tam na to tieto skrutky zo zadnej strany. To dôležité je, že to vlastne funguje. Ďalšou zaujímavosťou KEFu je bas reflex, ktorý je z vnútornej strany utlmený. Čím sa snaží ešte viac redukovať skreslenie, ktoré vychádza z kabinetu reproduktoru. Je to klasika u KEFu, ktorú nájdete v radách LS, R a vyšších. No a teraz si ešte môžete pozrieť parametry reproduktorov prehľadne v tabuľke. Čo sa týka zvukového prejavu, tak všetky tieto reproduktory sú totálne iné. A to z toho dôvodu, že Monitor Audio klasika má takú tú najväčšiu ráznosť, keď si ich zapojíte a porovnáte oproti iným reproduktorom. Takže znamená to, že vlastne majú výrazný bas, majú relatívne výrazné výšky a výrazné stredy, čo je také špecifikum u modelu Silver 507 generácie. A v podstate oproti 6. generácii sa tu pridávajú hlavne stredy. U KEFu je zase ten prejav klasický KEFovský. To znamená, že máte tam celkom pekne výrazné stredy, k tomu je veľmi pekný bas a potom výšky sú zase utlmené. Čo samozrejme záleží potom, akú hudbu počúvate, preto samozrejme tá rozdielnosť tam je. No a potom tu máme Cantony, ktoré sú svojím prejavom zase kantonské. A to znamená, že keď si ich porovnáte napríklad s Monitor Audiom, tak výšky sú možno jemne vyššie než u Monitor Audia, ale stredy sú oproti tomu trochu utlmené a basy sú zase na svoju kategóriu relatívne intenzívne, v podstate normálne, tak ako u KEFu, a Monitor Audio má teda trochu viac toho basu.
Ale to dôležité je, že to potom dáva tak trochu ako náznak, na ktorú hudbu sa tieto reproduktory hodia. U kefu si užívate v podstate muzikálnosť, takéto jemné podanie, a to súvisí hlavne s tými výškami, ktoré majú taký kefovský nádych, sú tak trochu inak zafarbené a poznám veľa zákazníkov, ktorým sa práve tento prejav páči. Je to taký nenásilný a utlmený prejav. Následne máte monitor audio, ktoré v tej svojej kombinácii s tými výškami a stredmi naozaj nechajú ožiť v podstate ktorúkoľvek hudbu. A to je ako keby taký ten wow efekt monitor audia, ktorý vás proste môže očariť, keď ich počujete. No a potom sú tam kantony, ktoré zase idú tak trochu inou cestou. Kanton sa snažil byť vždy špecialistom na big beat, no a je to tam poznať. Vlastne to nastavenie tých reproduktorov je u kantonu dosť cielené, takže oni v tomto prípade vedia, čo robia. Ich výškač, ktorý je keramický v tomto prípade, tak ten má taký ten svoj... Naozaj to z toho počujete, ako keby ste tam mali maličkú myštičku, ktorá je proste keramická. Rovnako počujete u monitor audia to, že je to vlastne výškač, ktorý je z hliníku. Všetky tieto elementy tam vlastne v tej hudbe počujete, keď sa započúvate. No a vlastne tie Taunusy 90 od Kantonu, tak to sú v podstate veľmi podobné reproduktory GLEčkam 90, akurát majú čistejší prejav a hlavne sa líšia v tom výškači, ktorý je tu keramický a je to potom taká trochu iná verzia výškaču, ktorá je v GLEčkách. Tento výškač je jemnejší, je príjemnejší na dlhodobé počúvanie oproti GLEčkám. Čo sa týka hlasitosti, tak u nižšej hlasitosti si najviac užijete monitor audia a kantony. Ako náhle sa začnete hýbať v teritóriu, kde tá hlasitosť je vysoká, tak tam už potom vás začne monitor audio aj kanton trochu ubíjať a tam potom zase získavajú kefy plusové body, pretože tým, že ste výšky utlmené, tak zvládnete na nich v pohode aj vysokú hlasitosť. Takže to je vždy ten kompromis toho, ako sa vám počúvajú pri nižšej hlasitosti a pri vyššej. Samozrejme, podľa toho je dobré si taktiež zvoliť tento model. No a samozrejme, ak máte záujem, príďte si ich vypočuť. Porovnávanie reproduktorov nie je až také jednoduché, ako by sa možno zdalo. V podstate dohromady so všetkým meraním, s testovaním, s nahrávaním jednotlivých skladieb nám to zaberie 2 až 3 dní práce vlastne a nehovorím ani o editácii videa, ale to je tak trochu mimo. V podstate na konci videa nájdete porovnanie zvuku týchto reproduktorov, samozrejme berte v potaz, že je to nahrávané mikrofónom, potom je to samozrejme spracované, komprimované na YouTube a potom prehrané vašimi sluchátkami. Takže ten prejav samozrejme nebude taký, aký je tu v štúdiu. Teraz sa už pozeráme na výsledky merania. Červenou farbou nájdeme znázornené kantony Taunus 90, Monitor Audio Silver 500 modrou a KEF R7 zelenou farbou. Ako prvé je pekne vidieť najintenzívnejší bas Monitor Audio Silver 500 okolo 25 Hz. Následne sú na tom všetky modely veľmi podobne okolo frekvencií 40 až 50 Hz. Následne sa v teritóriu nižších tónov bas-gitary, znamená do 100 Hz, dostáva do popredia Taunus 90. Tu je prvý náznak ladenia kantonu pre Big Beat. Všetky merania sme nastavili na identickú hlasitosť u 200 Hz. Následne je vidieť, ako sa kantony Taunus svojou intenzitou ponoria pod Silver 500 a R7. U Silverov je potom vidieť zvýraznené vyššie stredné pásmo od 1500 do 3500 Hz. Toto je naozaj počuť v piesňach a aj z toho dôvodu je možné pripísať razanciu na stranu Silver 500. KEF R7 a Taunusy sú vo svojom vyššom strednom a nižšom vysokom pásme veľmi podobné. Rozdiely nás čakajú až v teritóriu vysokých frekvencií od 7000 Hz, kde sú KEF utlmené. Táto jej charakteristika umožňuje počúvať hudbu na vysokú hlasitosť bez problémov. Ako som spomínal, tak je to tak, že u nižšej hlasitosti potom môže u kefu chýbať detail, kde sa Silver 500 a Taunus 90 počúvajú výborne. Teda vždy je niečo pre a proti. Na záver je vidieť najväčšiu intenzitu výšoku Taunusu 90 od cca 11 000 Hz. Vidieť tu najväčší prínos keramického výškového reproduktoru oproti hliníkovému výškaču u lacnejšieho modelu GL90, ktorý má v tejto oblasti zvýšenú intenzitu a keramický sa drží pekne v rovine.
Takže ktoré reproduktory si vybrať? No ja si myslím, že je to presne na vás, pretože každý z nás má iné preferencie. A to hovorím aj zákazníkom, neexistuje v tejto kategórii asi zlý reproduktor, pretože všetky sú vlastne veľmi pekne znejúce. Každá z týchto značiek do toho dáva svoje know-how a svoje skúsenosti a drží sa svojho overeného receptu, ktorý funguje u fanúšikov tejto značky. Samozrejme, pozývam vás do štúdia, kľudne sa objednajte na poslech a určite vám to pomôže pri výbere. Ak ste niekde našli výhodnejšiu cenu na tieto reproduktory a máte o ne záujem, tak nám určite napíšte, niečo pre vás vymyslíme. No a samozrejme, budem rád za akékoľvek komentáre pri videu. Kľudne dajte vedieť, aké reproduktory sedia vám najviac. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like. Ak ešte neodberáte tento kanál, tak dajte odber, to nám pomôže taktiež. No a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu alebo tu v štúdiu. Majte sa pekne. Čau. And I will keep on waiting for a better day. So won't you come back, baby?